vy, pani Janka? Nie, moje zlato, ja už... Stop vysokým úrokom. Prehovorili vás v Retrobanke pred koncom roka na nevýhodnú pôžičku. Refinancujte ju v Zuno. U nás poznáme len 3 úrokové sadzby, s ktorými vždy viete, akú ponuku dostanete. Preneste si úver do Zuno a môžete ušetriť 720 eur. Retrobanky nemajú šancu. Zistite si vašu sadzbu na zuno.sk. Požiadajte o refinancovanie do konca januára. Zuno. Less bank, more life. Mám svoju imunitu dosť natrénovanú. No a Tereska moja, ty mi porozprávaj, ako to bolo s tou modelkou z reklamy na šampón a potom tiež s tým pánom inžinierom Jančom, ako to bolo? No? Teta Janka, Ano? ja som mladá dáma a pri jedle nerozprávam. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Čo je zase? Otravy. Čo chcete? Však je zima vonku. Ježiš, čo robíš? Obesiť, zadusiť, alebo čo? Kríza ťa cvikla. Však ja by som mal tiež krízu, nie, more? Keď som 20 kolečiek každý deň behal okolo paneláku, ja som tiež behával, more. Ja som bol sprinter, no. Však ma volali, Speedy González ma volali. A raz ma jeden chytil policaj. Ale ten behával, krátke trate, teda vlastne dlhé trate, on behával maratóny. Ďakujem vám, chlapci, za prednášku, ale teraz neviem, že koľko som mal opakovaní. Čo hovoril nejakých 126, keď som vchádzal. Počúvaj ma, toto je... Na čo tento bazmek? Na čo, asi na cvičenie. Toto? Môžem skúsiť? Ak myslíš? No. A nehaj ho, však vidíš, jak je vysekaný, jak Adam Cibula, jak antická socha, more. Ale toto není veľká váha, človeče, to sa narobíš. Dlho ti to musí trvať, alebo... Ale na to si musíš vstúpiť. Jaj. A teraz čo? Začne sa to nejak triasť, alebo čo? Nie iba jednou nohou a to druhý koniec si chytíš do ruky. Je tak? Akože... Prístup. Aha, jasne. Rozťaháš hore. No, to není až taká veľká váha. A to musíš poriadne pristúpiť. Počkaj, ešte Pomôžem. Daj tam tú nohu, tak. Teraz, Potiahni. ťahom, Tak. ne? Naste. Čo sa stalo? Nič sa nestalo, však ole. Akože nič sa nestalo, ale... Dávaj, týka už aj leží. To som ja ani nedržal vôbec v ruke toto a... Prepadni. Toto není hliník? Ale, Trošky len... no, ozaj. Ukáž. Ježišmaria. Už je lepšie? No je. Dám ti na to láto, dobre? Dobre. Debil. Takže pod B nájdeme božský dúšok, skúste povedať. Božský dúšok. Ty, vieš čo? Tak predstav si, že Jula to zrušila, vraj Tamara ochorela, vieš, to je ten